Počkaj, poď. Drž si ten mobil. Hej, drž ten mobil. No. Sneh ide bližšie. Tak to nás bude vidno hovno. Alebo aj nič. Žionko, poď bližšie. Bože. Dobre. Ja ťa postavím. Počkaj, tak si dám mobil a natáčaj na... Počkaj! No, ja nie som taký. Takto si to vždy. Takto si to chyť. Dobre. On sa čumí. No. Zavri oči. Dávaj, poď sa A takto. A vidíme. To som ja. Koko. Čo tam robia tí chalani? Nevieš? Neviem. Sa to mi iba naháňajú? Ty čo tam robí? Ak budete hrať takto naháňačky, nikdy sa neskrčite, jak toto Marek. Lebo on sa tak zmagoril trochu. Že? Oni sú takí trochu postihnutí, tí moji kamaráti. Neviem. No, toto video možno bude fanúškovia dlhé. No, možno to bude naše prvé dlhé video. A dívajte sa na náš kanál. Marek M. David D. Sebo S. No, a ja som takých trochu kameravan. No ale niekedy natáčam s nimi, pretože my sme všetci takí kameravani. My sme takí youtuberi a nemáme žiadneho kameravana, tak kamerujeme. Ty môžeš byť náš kameravan, pravda? Môžem byť. Môžem byť, nemám nič na plácu, to bolo spôvodné. Bože, to čo tam robia? Oni sú postihnutí. Ak to zisťajú kamaráti v tom videu, tak ťa zničia. Ak to zistíte kamaráti vo videu, no tak Si mŕtvy. sú strašne magory.